Stavba drevenej terasy má stupeň náročnosti 4 a jedna osoba ju zvládne za 3 dni. Jednotlivé kapitoly. Najprv si urob plán prác a všetko zakresli. Vyber zeminu z podkladu a vyplň materiálom na ochranu proti mrazu. My použijeme kamennú drvinu. Potom postav nosnú konštrukciu vhodnú k tvojmu návrhu obkladu. Na ňu polož terasové dosky a ukonči zvislou doskou. Budeš potrebovať kamennú drvinu, štrk, geotextílie, terasové dosky, nosnú konštrukciu, drevené terasové dosky. Ako prvú zameraj plochu, na ktorej chceš stavať terasu a urob si nákres. Tak môžeš vypočítať presné množstvo materiálu. Vytýč si ju po vrázkom. V rohoch zatlč držiaky. Upevni povrázok. Murárským uholníkom skontroluj pravé uhly. Zmeraj plánovanú hĺbku terasy. Označ si plánovanú hĺbku kúskom krepovej pásky. V rohoch napni povrázky tak, aby sa krížili. Takto vymedzenú plochu teraz uprav pre stavbu terasy. Pozri sa ako na to. Podklad tvorí 20 cm vrstva kamennej drviny alebo iného materiálu na ochranu proti mrazu. Potom 4 cm štrku, geotextílie, terasové dosky, podložky, nosná konštrukcia a drevené dosky. Pripočítaj ešte 2 cm na spád, k tomu neskôr viac. V súčte všetkých vrstiev tu vychádza celková hĺbka 43 cm. Potom počítaj od plánovanej hrany terasy smerom nadol. Orientuj sa podľa terasových dverí, aby nevznikol príliš vysoký schod. Naša vzdialenosť je 27 cm, takže musíš vybrať vrstvu zeminy s hrúbkou 16 cm. Radšej si urob nákres a miery si doň poznamenaj. Rýľom a lopatou odstráň zeminu. Prehlbeninu naplň kamennou drvinou. To musíš urobiť kvôli dosiahnutiu pevného podkladu. Okrem kamennej drviny môžeš použiť ako ochranu proti mrazu aj iné materiály. Stenu domu ochráň nopkovou fóliou. Drvinu doplňaj vrstvu za vrstvou a stále zhutňuj vibračnou doskou. Plocha musí byť pevná a stabilná. Na túto prácu počítaj s niekoľkými hodinami. Kamenná drvina musí mať správnu výšku. Urob si čiaru pre konečnú výšku terasy pri stene domu. Túto výšku prenes pomocou vyrovnávacej laty. Presne do tejto výšky napni povrázok, ktorý vytýči polohu terasy. Terasa musí mať spád smerom od domu, aby mohla dažďová voda odtekať.
Ideálne sú to 2%, teda 2 cm na meter. Pri našej trojmetrovej terase je to 6 cm. Povrázky napni s odstupmi s dĺžkou 1,8 metra. Prečo? To uvidíš o chvíľu. Teraz vytvor izolačnú vrstvu zo štrku. Tu polož vyrovnávacie lišty a vrstvu vyrovnaj. Na to používame T-profily. Príliš sa neprehýbajú. Miery máš v nákrese z prípravy podkladu. Vrstva štrku musí mať výšku 4 cm. Teraz vyplň plochu medzi lištami. Vyrovnávacou latou pretiahni štrkový povrch. Dávaj pozor, aby nevznikali duté miesta. Po vytiahnutí líšt prázdne miesta vyplň. Ak potrebuješ na štrk vstúpiť, podlož si pod nohy dosku. Teraz rozprestri na plochu geotextíliu. Jednotlivé pruhy klaď s prekrytím. Ako základ podnosnú konštrukciu prídu terasové dosky. Na našej terase kladieme striedavo metrové a dvojmetrové dosky smerom od domu. Nosné trámy vedú naprieč k doskám s odstupom 45 cm. Tam, kde sa čelne spájajú dve dosky, musíš vedľa seba podložiť dva nosné trámy na konci každej dosky. Tak si vypočítaš polohu terasových dosiek. Urob si šablónu s veľkosťou odstupu a ušetríš si meranie skladacím metrom. Nosnú konštrukciu treba skrátiť. Polož ju na podložku, ktorá chráni pred vlhkosťou. Na prvej trasovej doske uprostred a na druhom konci na kraji. Zoskrutkuj trám s trasovou doskou dokopy. Na čelnej strane musíš nechať dilatačnú medzeru 1,5 cm. Ak je všetko upevnené, izopodložky môžeš opäť odstrániť. Pod dosky prídu tieto dištančné prvky. Pod prvou doskou je rozpol. Pri stene nechaj medzeru 1,5 cm. Kvôli rovnomernej vzdialenosti skrutiek si urob šablónu. Nezabudni predvrtať diery, inak sa môže drevo štiepiť. Terasové skrutky musia hore lícovať s plochou dosiek.
druhú dosku polož opäť s dištančným prvkom. Dosku nechaj na konci presiahnuť približne 10 až 15 cm za požadovanú dĺžku terasy. Rezné hrany natri vodou riediteľným tmelom proti drevokazným hubám. Teraz pokračuj podľa plánu kladenia. Za rohom domu dlhšie dosky uprav a nakoniec odrež. Na orámovanie použij terasovú dosku. Usadíme ju dole s medzerou od zeme s veľkosťou 2 cm. Ak sa to dá, môžeš ju priskrutkovať k nosnej konštrukcii. Páčia sa ti ďalšie projekty? Prihlás sa teraz na odber videí a nič nezmeškaj. Potom môžeš začať ďalší projekt s Hornbach projektovou dielňou.